Je tu ďalší diel série pre inteligentných ľudí, ďalší diel série PIŠ, série príroda, inteligencia a šach. V poslednej dobe sa venujem práve tomu šachu na stránke Chess Tempo. Som čierny, mám väžu a strelca, super má tiež väžu a strelca. Túto väžu mám napadnutú superovou väžou z pola E3 a dámou z pola C2. Takže niečo s tým musím robiť. Mohol by som samozrejme jednoducho tie väže vymeniť. Ale tým by som pravdepodobne nič nezískal. Takže musím sa pokúsiť nájsť niečo iné. Budem mať po tej výmene voľnú diagonálu, ale už je tak málo figur, že nejako to využiť, to bude problém. Vyparil som sa, ale lekcia nekončí. Sa zhoršili svetelné podmienky, takže môžem vypnúť kameru a rozmýšľam ďalej. Môžem zobrať to väžou pešiaka na C4. Čo vyzerá byť celkom zaujímavé, pretože tie si tým otváram tú diagonálu hlavnú. Utočím na väžu, utočím na dámu. Takže tá dáma by musela niekde ustúpiť, dajme tomu na B1. Čo by nebol dobrý šach? Čo by nebol dobrý ťah, pretože po ťahu väža na C1 by bielý o tú dámu prišiel. Tak kde ešte môže ustúpiť? Na pole D1, to by sa situácia v podstate zopakovala. Na pole D2 dáma nemôže ustúpiť. Ani na pole C3, takže zostávajú tieto dve polia. Keby išla dáma na pole D3, tak môžem dať šach. Super. Nemôže vlastne ustúpiť tým kráľom, pretože ako už bolo povedané, dáma kontroluje hlavnú bielu diagonálu. Takže ten ťah väža na C4 sa mi celkom pozdáva. Sú tam samé hrozby. Takže väža na C4. Tak získam aspoň väžu alebo kvalitu, pretože má pravdepodobne zobere bielý pešiakom. Lepšie nič tu nie je. Dobre. 7 dní po sebe. Pozrieme si, či tu mám ešte nejaké chyby. Jedna mi tu zostala. No a bol to ten holubičí mat, ktorý som nenašiel. Nie holubičí, ale áno, holubičí mat. Tento holubičí mat som nenašiel. Pri tomto holubičom mate sú dôležité tieto dve polia, ktoré
musia byť blokované buď superovými figurami, ako je to v prípade dámy, alebo ich musí kontrolovať naša figura. Jazdec kontroluje pole G5. Vrátim sa späť. Pokračujem úlohou číslo 2. Som bielý, mám vežu a dvoch strelcov. Super má dve veže. Takže v tomto ohľade som na tom o niečo lepšie. Bojuje sa o ten bod G7. Ja na neho utočím dvomi figurami. Čierny ho kryje dokonca tromi. Aj kráľom. A ja tu mám ešte ďalšiu útočnú figuru. Vežu B7, ktorá útočí, ale na pole F7. No, pravdepodobne tu bude treba nájsť nejakú obeť. Nejakú tú pozíciu toho kráľa treba otvoriť. Tak skúsime veža na F7. Prinieslo by nám to niečo? A skôr predpokladáme, že čierny by tu obeť prijal, takže by zahral ťah veža na F7. Umožnilo by mi to dať šach dámov z pola P8. Veža by sa vrátila a nezískal som v podstate nič. Mohol by som odohnať dámu len ťahom strelec na E4. Dáma by mohla ustúpiť na H6. A opäť nič nemám. Stále som nenašiel ten taktický motív, ktorý tu určite je. No, veľa možností na obeť tu nie je. Iba obeť veže na F7. Alebo potom dámy, dáma na G7. Čierny mi zoberie dámu, dajme tomu vežu. A môj útok skončil, nič som nezískal. No, ešte môže byť tá moja taktika založená na tom, že táto veža nie je krytá. No a čierny má nebezpečného voľného pešiaka, pokročilého voľného pešiaka. Čo by to mohlo byť? Tá veža má ústupové polia, takže asi nepôjde o to chytiť ju.
Nemám ani tušenia, čo by to mohlo byť. Uvidím, či mi pomôže čaj. No čo? Nejaká vidlička tu nie je možná. Alebo najskôr tú väžu zablokovať ťahom strelec na E4. Tým nebudem môcť ísť na pole G6, G5, G3. Z tohoto stĺpca zostane pre väžu iba toto políčko. Takže väže zostanú tieto dve polia. H4 a G1. No ale budem mať ďalší možný ťah po ťahu strelec na E4. Len tá väža je na bielom políčku. Ako by som potom na ňu utočil. Dámov sa mi nedá, je tu pešiak. To asi bude slepá ulička. Čo tak táto väža, tá je tam tak nenapadne schovaná, keby som zaútočil na ňu. Strelec na B4. Môže ustúpiť na pole D8, C8, A8. Takže strelec na B4, dajme tomu väža na D8. A čo ďalej? Tu mi hrozí tom väžou šach. Ťahu väža na D8 by som mohol zahrať väža na B8. No ale to by viedlo k výmene väží. Nič z toho. No, už to riešim asi 10 minút. Nepokročil som vôbec ďalej.
Ktorý motív? Ako možno hovoriť o motívoch? Stále chcem len nejakú figúru chytiť. Tu vežu by som mohol celkom pekne obmedziť. Najskôr týmto strelcom. Takže potom ako na ňu zaútočiť. Tak musím ísť od začiatku. Prvé, čo ma napadlo, neviem, či sa to v priebehu tejto série naučím, prvé, čo mi napadlo, je brať toho pešiaka na F7 vežova. Dajme tomu, že čierny tu obeť príjme. Môžem zahrať ťah dáma na E6. Hrozí veža na B8. No to vyzerá byť aj celkom zaujímavé, pretože kryt bude rozbitý, mám tu dvoch strelcov, myslím, že to nakoniec aj zahrám. Mohol som si ušetriť toto bezcielne rozmýšľanie. Ten ťah dáma na E6 myslím, že bude pekný. Utočím jednak na vežu, jednak mám nejaké hrozby na základnom rade. Idem na to. Takže veža na F7. Nie. Veža na B8. O tomto ťahu som vôbec neuvažoval. Je to pekný ťah. Čierny ma nemôže zobrať, pretože keby ma vzal, dostane mat dámov na B8. Tak zahra dáma na G6, aby vytvoril ústupové poličko pre kráľa. Ale ja zahrám, no aby si pokryl vežu. Ja zahrám veža na F8 a tuto aj končí. Pretože keby ma zobral, pravdepodobne by som ho tu zmatoval. Takže veža na F8, takže král ma zoberie, dáma na B8, král na E7, dáma na C7, král na F8, dáma na D8. Poučné. Takže som v mínuse. Pekný ťah, veža na B8. Slabý základný rad. Na základnom rade je iba veža. Dáma vlastne blokuje prípadné ústupové pole. Takže ten ťah veža na B8 nie je možný. Pekné. Poučná chyba. Takže úloha číslo 3. Som bielý, mám vežu a dve ľahké figúry. Super má vežu a dve ľahké figúry. Môžem vziať tohto jazdca, ktorý mi vzal pešiaka. Čo sa mi potom v ťahu môže stať? To, že prídem o vežu. Tak
že získam jazdca, ale prídem o vežu. A nemôžem po tom ťahu dáma na A5 zahrať nejaký dobrý ťah. Tak čo môžem zahrať tak, aby som neprišiel o tú vežu a získal toho jazdca. Keby som išiel pešiakom dopredu, pešiak B6, tak mi môže toho pešiaka jednoducho zjať jazdcom. Vežu by som síce zachránil, ale nič by som nezískal. Myslím, že to celé bude točiť okolo tejto veže a jazdca. Treba to nejako vymyslieť tak, aby som vežu zachránil a jazdca získal. Mám tu tohto strelca. Keby som toho jazdca zobral, zoberieme vežu a ten strelec tam nič nemôže zahrať. Keby som najskôr šiel to vežou na A7. Napadám čiernemu ďalšiu figuru. Takže čierny sa bude musieť starať o dámu. No a ja mu potom zoberiem ďalšom ťahu jazdca. Tak nad týmto by som nemal tak dlho rozmýšľať. Myslím, že je to pomerne jednoduché, takže veža na A7. No a teraz môžem vziať toho jazdca. Mal som na to prísť skôr. Znižil som stratu na 0,3. Môj cieľ je skončiť v plusových číslach. Som bielý, mám vežu, dve ľahké figúry. Super má vežu a tiež dve ľahké figúry. Zapnem si svetlo. Už sa stmieva. Preto som aj vypol kameru. Takže materiál vyrovnaný. Tento jazdec je tu celkom mimo hry. Čo tu pôjde. Nejako ma zaujal ten jazdec, ale chytiť ho nemám ako. Má ešte ústupové pole na B7. Ústupové pole na C5 kontroluje moja veža. Že by som si to pripravil, ten útok na toho jazdca. Išiel by som vežou na C7. Aby som vzal to ústupové pole, potom by som musel ísť niekde s dámou a zaútočiť na toho jazdca ťahom B5. No, to je až trojťahový plán.
Otázka je, či si ho môžem dovoliť. Či to nestihne zatiaľ čierny nejako prekaziť. Ale zatiaľ nevidím ako. Môže vymeniť tých jazdcov. Ja ho budem musieť zobrať pešiakom. Čím získa po jeho brani nebezpečný útok. No, čierny má väčšie hrozby ako ja. Plán sa mi zdá byť nejaký taký príliš kostrbatý, keď to mám tak povedať. Takže keby som začal najskôr tým ťahom. Jazdec na G5. Čierny by mi ho buď zobral, alebo by skúsil šach. Ja by som musel ustúpiť do rohu. Sa obávam toho čierneho útoku. Ale iný plán za bieleho, ako snažiť sa získať toho jazdca, tu nevidím. Zas niečo so základným radom. Obetovať dámu to nič neprináša. A čo tak pohroziť? No, šachom. Ani to nie. Presunúť tú dámu na kráľovské krídlo ťahom dáma na H4. No to by nebol vôbec dobrý ťah, pretože čierny by jednoducho zahral jazdec na F3 šach. No a v ďalšom ťahu by mi tú dámu vzal. Čo to bude? Že by chyba číslo 2. Na tom kráľovskom krídle nejaký útok nevidím. Ale myslím, že som to našiel.
Najskôr odlákam tým ťahom jazdec na G5 damu odkrytia veže. Potom dám šach, vlastne obetujem strelca a získam vežu. Takže by som mal mať kvalitu. No toto vyzerá byť reálny plán. Nejako ten plán na zisk tohto jazdca. A myslím, že to tak aj bude. Keby čierny naskôr mi dal šach, ja ustúpim a stále mám o jazdca navyše. Takže idem na to. Jazdec na G5. Teraz obeť strelca, ktorú však čierny nemusí prijať. Čo môže zahrať v tom prípade? Ustúpiť kráľom na H8 alebo ísť kráľom na F7. Tak s týmto som predtým nepočítal, ale nejaký iný ťah. No teraz tá obeť dámy by vyzerala inak, keď tu už nie je tá superová dáma. Takže dáma na F8 šach. Jediná možnosť čierneho mi ho vziať. Mi tú dámu vziať. No ale ja môžem jedine urobiť dať šach vežou z pola C8. On ustúpi. A skončil som. Tak pešiakom mám 6. Super, má tie 6 pešiakom. A že by som predsa len šiel na zisk toho jazdca. Bolo by to neuveriteľné. No, jedného pešiaka teda môžem získať. Strelec na H7. Ako pokračovať v prípade kráľ na H8. Pešiaka vlastne keď zahrá kráľ na H8 príde o túto vežu. Takže opäť to vyzerá s tým ťahom strelec na H7 dobre. No a keď pôjde sem, tak už treba len tento problém vyriešiť. Kráľ na F7. Kráľ na F7, čo zahrať potom? No tedy sa ponúka ťah veža na C7. Takže lov na jazdca definitívne padá. Pokračujem v tom pôvodnom pláne. Strelec na H7. A beriem vežu. No. Nakoniec som to dokázal, ale celkom spokojný nie som. Mohlo mi to napadnúť aj skôr, ale som už v pluse. Takže úloha číslo 5. Som čierny, veža, 3 ľahké figúry. Super. 2 veže a 3 ľahké figúry. To znamená, prehrávam o celú vežu. A o tú vežu som možno, že prišiel tu.
Je to tak. No. Na pole 2 utočím dvomi figurami. Kryje to pole jazdec a král. Tento pešiak je vo väzbe. A to bude asi rozhodujúce, pretože si môžem dovoliť zahrať ťah jazdec na g3. Pešiak ma nemôže kvôli tej väzbe vziať, keby ma zobral jazdcom, dostane šach. Mám tu ešte týchto dvoch strelcov. Otázka znie, môžem zahrať jazdec na g3 šach. Tak najskôr preskúmam variant, že biely tú obeť príjme, takže jazdec na g3. V tom prípade môžem zahrať šach, veža na h2. Tu je ten bielý jazdec, tento jazdec je fuč. Takže veža na h2, šach, král na g1. Ďalší šach vežou nie je možný, prišiel by som o ňu. Škoda, že je tu tento pešiak. No ale tento jazdec, ako som už povedal, je na políčku g3. Keby som potom zahral ťah dáma na d3, by to bol šach, ale prišiel by som o vežu. Takže tu je král, tu je jazdec a moja dáma je tu. Tento jazdec tu už nie je. Zaujímavé by bolo, keby sa mi tohto jazdca podarilo odlákať tak, aby tu tento jazdec zostal. Potom by tento ťah bol možný a mat. Takže čo keby som obetoval nie jazdca na g3, ale vežu na h2. Aby som si toho jazdca tu ponechal. A to by bolo, to už pomaly vyzerá na obdobu Anastázie. Nie som si istý, či pri Anastázii tam musí byť veža, alebo môže byť veža dáma. Takže veža na h2, šach. Jediná možná obrana, no sú jediná možná obrana je vziať mi tú vežu jazdcom. No a teraz čo ďalej? Takže veža na h2. Jazdec na f2. A čo
čo keby teraz prišiel ten ťah. Jazdec na G3. Ústup kráľom na G1. A nebol by to mat. Dámov z E3. Vyzerá to tak. Si to ešte pre istotu skontrolujem. Takže veža na H2. Jediná možná obrana. Jazdec na H2. Teraz šach, jazdec na G3. Jediná možná obrana, ústup. Tu bude voľné políčko, ale to políčko kontroluje ten jazdec z pola G3. Malo by to byť v poriadku. Veža na H2, šach. Jazdec na G3. Šach. Dáma na E3, mat. Tak, mám rekord. Najvyšší rating, ako som kedy mal, 1532. No a ešte to len potvrdiť poslednou, dúfajme, že poslednou úlohou. Takže úloha číslo 6. Som bielý, mám vežu, jazdca a dámu. Super, má tiež vežu, jazdca, dámu. Pozrieme, čo mi vzal vežu. A tá veža mu práve kryje tú dámu. Keby som mu vzal jazdca ťahom veže na D1, on mi môže zjať jazdca na C8. Mohol by som mu dať šach, ale to by... Takže treba to urobiť tak, aby som mu ja mohol toho jazdca vziať a on mi nemohol môjho jazdca vziať. A treba ako keby získať dva ťahy po sebe a dva ťahy po sebe sa dajú ako keby získať šachom. Takže keby som mu dal najskôr šach, si pokriem toho jazdca a potom mu môžem vziať jeho jazdca. Malo by to byť. Takže šach, predstavenie veže nič nerieši, by to bolo branie so šachom. Takže dáma na D8, šach. No a teraz branie toho jazdca. A mám o ľahkú figuru viacej. Nič mi tu nehrozí, môžem si to dovoliť. Šach dámov z pola E3. Ústup niekde do rohu. Nemalo by to byť nebezpečné. Prípadne ja môžem... Nemôžem vziať toho jazdca dámov, musím to vežou. Takže nakoniec to dopadlo úspešne. Mám 1535, gliko 1535, je čas vypariť sa.